Začíname druhý vod Lenky Boriovej. Ukážeme si načine. Ideme tu. Olympijská tyč, elejko, desiny, 1, 2 a máme pripravené 2,5, ďalšie 2,5. Jednu si dáme. Desina, tu musíš ukázať. Desina, 2,5 a ešte box. Box máme tu. Ukáž 50, 51. Dobre? Dobre. Poď tu. Nie, za minúte a pol musíš začať asi. Dobre, na dvoch začnem. Na 2 minútach? Dáš mi hlas? Začneme až na 2 minútach, lebo nemáme crossfitové hodiny. O 50 sekúnd začíname. Dobre? Nie, dobre. Neboj sa. Nejde hlas? Jakže tam vpredu, tu, na radu. 30 sekúnd. Dvadsať sekúnd. 10. 3, 2, 1, ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ideme 5, 40. 5 krát do 45. Poď. 1. Do pol drepu. Do pol drepu. Ďalej do 14. Do pol drepu. Čo ako? Tak. To je on. Ideš! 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 Nemáte to zatvárate? Poď. Potom si to praviť piatu. Poď. Ukážeš do tak zoberme rovnou do kamery, tu poďme. 2,5. Uzavery. Sama si spraví 5, 6, 8, sama si spraví 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Čo si to dá? stačí len tie poistky, nie? Tu máš 2. Nedávaj, daj si mu záver za ňu. Hej, tu máš 2,5, tu sme dávali. Ale tam si dáš ešte 2,5, lebo sme ti už hodili. Počkej, v druhej minúte začínala, koľko máš nám rád? 13? 13. Takže do 15. Počkaj, dám to si. Poď. No ideme na to. Odbila ti len 3. minúta.
Spadni do niej. Poriadny są ambitni. Stupni. Dobra. Jest! Dobra. Krasy! Macić Maciu! Poriadnie to nie da. Chodź! Co na nicie? Jest! Jo! Masz czas, Gania, už si viac, jak si myslela, že budú, no máš čas. Jak vy ste mysleli. Nie, ty si povedala, ja to nedám. Ja som to povedal. Poď, krásne. Čo môj sláva? Poď ďalej ešte. Nejdeme. Poď, vydýchaj sa, času máš strašne veľa. Spadni do nej nižšie. Yes! Krásne. Máš. Dýchni. Yes! Yes? 2. Super! Hodine! Oddychni, kľudne, úplne sa zatáviš zbytočne. Rešpekt. Fúha. Super. Yes! 3. Nerýchlo len. Na skoky sa dostaneš, už budeš mať telo vody, že to ide. Presne tak. Idú. Poriadne. Výťah, poriadne. Výmena. Dobrá. Poď. Yes! Yes. Teraz, postaviť sa na výraz. Yes! Dobrá. Paráda! Dotiahni, to je on. Už jeden. Posledný. Posledník. Výborne. Musíš trošku dlhšie teraz vydýchať, že nestráčiš síly, keď Hej. musíš ho spraviť. Ja som výraz, som spokojný robila. Vieš, keď výraz nespravíš, stráčiš síly, teraz ho musíš dať. Som na sebe. Poriadny výťah. Výmena. Mášu, krása. Yes! Je tam. Poď ju. Keď ponáhľať sa na času na to. Ideme 30 skokov. 1, 2, 3, Na DNS. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Krása. Dva polky a toto. A ten uzáver za nich, hej? Potom vymaskuješ dva. Koľko to je? 55? No nič vidiš. Skúsiš ten výraz poriadne. Vlastne ten výťah. Ten výťah hlavne. Vyťaga sa polož do tej, no ani netlačiť. 5,5 minúty. Pekne sa daj do tej kolísy. Kľudne, tu máš kopu času, kopu. Neponáhľaj sa. Skúsim. Ver si. Ale už mám. Zadní zubia, poď. Yes! Poď, Krása.
Ja. Poď do pozorieku, ju poriadne vymršti. Napni sa celá! Oddychni, ešte raz skúsiš. Ďalej. Sa negotovo, ne? Poďte je skoro jak overhead squat. Za pokus tu stojí, poď. No dobra, to trošku nižšie si, vyzdeš ruky. Nohami to vytlačíš, nohami to vytlačíš. Nie. 4 minúty, poď. Poď. Dobrá. Poď, tlač! Len od seba tlač. Teraz to potrebu vyskúšaj. Ukludni si, máš rozkývanú činku, kľud. Hop! Padaj, poď. Daj do polodreku, niekoho do dreku. Cíliš sa. Ty vyťahuješ tu a ty ideš s ňou dole, dáči. Hejže, nemám Máš to. šupy do polodreku, len toto správ. Výťah máš do stále. Ty máš výťah až sem hore. Tak základný ste. Nechoď to dole, lebo tam sa síli. Ale cítim, že ma nepustia ramena. Ja sa bojíš si teraz. Bojíš sa toho. Začalo na vstedy to. Keby sa ti to podarilo. To máš vymočené. Keby si presne sa nechodil spadnúť, tak to ti vystúžil ruku. Na čo ti robí vytlačiť. Čo jedeš po tlačiť. Nohami ju dotlačíš potom. Sviťak. Dobra, Lani, poď. Skúšaj. Máme 2,45. 2,40 do konca. Jeden dáš. Napnij brúcho. No. Napnij šepka, vytlač. Vytlač. Keď sa to podrepu. Skúsni sa. Ja to pravím, poriadny výťah a nerob treba, trošku pokryškované. Poď! Ľavý, hop! Posledná sa Dobre, tam 2 pohľač. minútky. Super. Ďalej. Si myslel. Poďme, hop! Máš ju! No, teraz to podrepu, skús. Vysoko. Sedí pokus. Trošku popič koleno, trošku. Na konci. Poď. Poď! Krásne. Minúta 15. No vidíš. 55 jebe, doma. To budeme musieť vypať. Minúta. Dáme rok maximálne. Oddychni si ešte, nechaj si poslednú pol minútku. Oddychni si. Ešte jeden pokus. Poďme, to musíš 45 sekúnd máš. Musíš ísť. Ideme, vyjecujme blokku, ľavý! Teraz, trening! Ľavý, poď! Super, výkon! Boro, vyprav, 20 sekúnd, môžeš vypnúť. Super Môžeš výkon. už teraz vypnúť. Krásny výkon. Topka.